Milí priatelia, máme tu víkend, je taký studený a upršaný, ale ja by som vám chcela porozprávať o jednom víkende, našom minulom, ktorý bol z našich najvydarenejších. Chceli sme ho prežiť v Aquacity Poprad. Tento sme si veľmi obľúbili. Lístky na celodenný vstup do všetkých oddelení sme dostali ako darček, a ubytovanie sme si zabezpečili v penzióne pod bránou v Poprade Spišská Sobota. Už sme tam raz bývali a boli sme veľmi spokojní. Je tam príjemné prostredie, výborná posteľ, chutné raňajky, príjemná ochotná pani majiteľka. Preto sa tam radi vraciame. Tentoraz sme sa vybrali na výlet na 3 dni. Celý jeden deň sme si chceli užívať vodu. Vymyslela som, že zvyšné chvíle využijeme zmysnul úplne a pôjdeme do Tatier. Naplánovala som to tak, že keď vystúpime v Poprade, uložíme si rýchlo batožinu v úschovni, nasadneme na vláčik do Tatier a vystúpime až v Tatranskej Lomnici. Chceli sme sa až do večera túlať a obdivovať Tatry. Na prestup sme mali len pár minút, preto sme sa rýchlo obzerali po úschovni. Tá, ktorá patrila RegioJetu, bola otvorená len do 4:30 a druhú, ktorú nám odporúčili, bola mimo budovy stanice a samozrejme práve v čase našej návštevy bola mimo prevádzku. Aj takéto skúsenosti získavame cestovaním. Popradská stanica sa mi veľmi páči, má svoju úroveň, je moderná, svetlá, priestranná, s pohodlným sedením pre cestujúcich. A tie živé kvietky vo vázičkách. Ach joj, ale tá úschovňa batožín. Ale Lomnicu sme chceli bezpodmienečne vidieť. Preto sme nastúpili aj s batožinou a dúfali sme, že sa nám ju podarí niekde odložiť na konečnej stanici. Pani sprievodkyňa zakývala len záporne hlavou a doplnila. Nie, nie, tu je to všetko porušené. Žiadna úschovňa. Uf. Hádam, nebudeme ten kufrisko ťahať ako záťaž po tatranských cestičkách. Jediným riešením bolo požiadať niektoré reštaurácii, či by nám batožinu neuložili. No, zamierli sme k najbližšej, ja som ju nazvala ako rozprávkovú. A ja som po rozhovore a po pozdrave s personálom vychrlila takú záplavu slov na jedného chlapa v zástere, že na mňa najprv nechápavo pozeral a potom povedal: tak ja vám to uložím v kancelárii. A podal kľúče svojej zamestnankyni. Padol mi kameň zo srdca a konečne sme sa mohli usadiť a požiadať o meny. Však sme si ho aj zaslúžili. Čo by ste si vybrali, keby vám ponúkli okrem iného aj rezeň? No samozrejme rezeň. Viem, že ho nesmiem jesť múka, strúhanka, vajíčko. To sú všetko moji nepriatelia. Čo na to moja intolerancia? Viem, že tento obed otrpím, ale keď rezeň som už tak dávno nejedla a tak krásne vyzerá, no, budem musieť bojovať s tou intoleranciou. Prešli sme starú Lomnicu, toľko, čo nám dovoloval čas a moja operovaná noha. Videli sme, že sa stavajú nové budovy. Mnohé sú však aj prázdne a chátrajú. No ozaj prečo? Poobdivovali sme Tatry a spokojne nasadli do vláčika smer Poprad spolu s turistami, ktorí absolvovali pešie kúry. Samozrejme prezradili ich trekkingové palice. My sme tentokrát si ich nebrali, ale na budúce určite s palicami. Každý z nás prežil deň podľa svojich schopností. Druhý deň nás čakal Aquacity Poprad. Milí priatelia, zažili ste aj vy nejakú takúto príhodu? Vyrozprávajte nám ju, budeme sa učiť navzájom. Celý život sa učíme, od mladosti až po seniorský vek.